áno, tá AI je to super, zbrojárky a Rheinmetall sem, Rheinmetall tam, ale nevsadzať na jednu kartu. Ak si dám naozaj do tohto košíka zrovna tieto dve vajíčka, Nvidia a Rheinmetall, povedzme, že ako hra na AI, hra na zbrojársky sektor, tak ako ak sa niečo zmení, tak ako rozbijú sa mi obe vajíčka, no a košík je prázdny, hej. Je to klasické príslovie, ale je to pravda. Ak tam budem mať tých vajíčok viac, tak jednoducho možno nebudem mieriť na nejaký 15-20% zisk, veľmi neistý, ale viem dosahovať ten priemerný historický výnos okolo tých 8 až 10% a budem aj kľudnejšie spať určite.